V tomto videu vám ukážeme, ako pozvať ďalších ľudí alebo vášho predajcu do vašej organizácie. Ak chcete niekoho pozvať do vašej organizácie, prejdite do pravého horného rohu a kliknite na rozbalovaciu ponuku. Potom vyberte možnosť pozvať používateľa. Teraz budete presmerovaní do správy používateľov vašej organizácie. Tu môžete vidieť stav vašej pozvánky. Prijaté znamená, že Class ID je v organizácii. Čakajúce znamená, že pozvánka ešte nebola prijatá. Po výbere možnosti pozvať používateľa sa otvorí nové okno. Teraz sa vám otvorilo nové pole, kde môžete jednoducho vpísať e-mailovú adresu osoby, ktorú chcete pozvať a následne jej priradiť konkrétnu rolu. V Class Connect máme 5 rolí. Administrátor má plný rozsah práv. Manažer má rovnaké práva ako administrátor, okrem možnosti vymazať organizáciu. Operátor nemá prístup k administratívnym funkciám, ako je analýza, nákupy alebo úprava hlavných údajov. Poradca nemôže vykonávať nákupy a má obmedzený prístup na úpravu hlavných údajov. Dočasná podporná rola je určená na to, aby vám pomohla, ak nastane problém. Má rovnaké práva ako administrátor, ale používateľ bude automaticky odstránený po 7 dňoch. Po kliknutí na potvrdiť bude na zadanú e-mailovú adresu odoslaná pozvánka. Upozorňujeme, že pozvánka bude platná iba 14 dní. Potom pozvánka vyprší a je potrebné ju vytvoriť znova. Pozrime sa rýchlo do e-mailovej schránky pozvanej osoby. Tu vidíme pozývací e-mail. Kliknutím na tlačidlo Prijať pozvánku bude pozvaná osoba presmerovaná na prihlásenie. Ak ešte nemá Class ID, môže sa zaregistrovať. Ak už má Class ID, môže ísť priamo na prihlásenie. Po prihlásení má prístup do vašej organizácie s konkrétnymi právami, ktoré ste jej priradili pri prideľovaní roli.